Pač, kde sme sa to dostali, ty kokos, Veď sme sa pripojili ku Squid Gameu. Hej, kde si? Ja Poď sem do tejto červenej zóny. už som tu. Dobre. Som hráč 255. Ja som 138. OK. Toto nedopadne dobre. Ja si to tiež myslím. Ale som si 8 triliónov eur. Prečo nie? To kebyže vyhráme, by sme mohli ísť aj na mesiac na dovolenku. Máš, to môžeme to ja vyhrať. No kde to sme, ty kokos? V najhorších postelách na celom svete. Čo je za prasto? To je najhoršia posteľ. Taký Peppa Piggies. Nothing shall... Normálne 456 vyhrá. Koľko? Tak to sme v prdeli. Tak to sme veľké posteli. Poďme na prvú hru. Vy idioti, vy ste mi ukradli spláň. Čo, ničo nevím, vole. Čo tu ideme sa... Ty kokos, toto dlho nestrihali trávu, vole. A Teda co? si sa to ani nechcú stávať. To je panenka z holovu. Ty vole, moje. Už mám tepy, záchvaty. Pozor, ja som túto hru hral. Nemôžete sa hýbať, lebo vás zastrelia. Počujete ma? Hej, kam ležím na zemi? Nemôžete sa hýbať, lebo vás zastrelia. Ja som tieto hry už hral na mojom mozku. Komu ja som dem. Ja som sa pohol na červené, mňa to nezabilo. Hej, panenka skoávam na... Žiči. Me to jedno, ty Eliminated. ach. Me to jedno. Hej, kde sme sa to dostali? Ja neviem. To čo je? Ja si pamätám, že nás opafla Squid Game panenka. To čo je? Ševaj, celú topu sme v Amerike, v Ohio. Kámo, neboli sme tam náhodou včera? Neviem, asi sme sa spali, lebo vybuchol vlak a potom sme niečo nepamätali. A máme sa uchrániť, a to sa tu veľa peniazy. Ale tady je mi moju obľúbenú vec pláne. Ale nie, vidíme tam idiota. Neviem, jak sa strieľa. What the fuck? Asi Je to nemáš samé. napité nápoje, paušiaľ. Ja už strieľam po nich. Ja mám LPGčko. Kámo, som pici. Tak to bolo jasné, či som pika. Berem si M9. M9. Ja mám nožík. Ja Turči. Bojujem, zabijam headshot. M9 mám. Headshot, jeden nejaký idiot. On vyplofne. Musím ho sa... Pomoc! RPGčko. To RPGčko je OP. Ale mŕtvy. Musíme sa strednúť, kde si?
Poď divoký andiel. Vidíte antiela, útočím. LPKčko strieľam. RPK ja si berem. Mám LPKčkový ách. To ich nezabilo ešte. Ja už mám 0 nábojov na RPGčku. To si všetko vyplýtval. Aha. Ja som využíval túto spanošiek. Nechte si kúpiť na pújek. Ne, LPKčko. Nutné LPKčko. Zapíjam, bo nejete veľa zombíkov. Prekopávka. Kúpil som napoje. To už si neviem, čo to je. Čo tu je, sa najbelka toho ma ohľaňuje. Joj. Kopla. Čo to je? Švačky. To je patvoľná, kde si? Aha, tu. A policaj.